Ja som na vás tak zabudla. Tu je! Oh my god, a vždy na to naletím. Počkaj, a dole? Lol! Dobre, pardon. Prečo som taká slepá? Shit. Tak už sa patrilo zomrieť. Toto bude vtipné. Lol. Teraz? Nie. Teraz? Nie. Ani sa to neoplatí ho zabíjať, lebo mi nedá nič dobré. Padá z neho. To je pravda. Dobrý pocit z neho padá. Prkna! Oh my god! Come on, bitch. Yes! Dobre, začína sa mi to ľúbiť. Nie, nedovolím ti. Toto ti nedovolím vyhrať. Oh my goodness. Dobre, môžem ísť spať s dobrým pocitom. Za všetko môže tento perfektný štít. Takže dobrý pocit by bol a to je asi tak všetko. Áno, hneď ťa pustím, zlato. Aj hranolky vyzerajú celkom fajn, také útle. Ja mám rada všetky hranolky. Môžu byť aj tučné, môžu byť aj útle. Ideš si pre pizzu na obed? Je 17:27. Si istý, že si ideš po obed. Jedna suseda si myslí, že mám manžela už asi 3 roky a ja ju v tom nechávam, lebo keď som sa jej snažila povedať, že nemám manžela, tak mi furt skákala do rečí, takže mám manžela očividne. Tu je to krásne. To je Rockford, presne. Krajší Rockford, teda. Čo? To len oni dvaja strážili celý Rockford. Oh my god. Well, hello. Kokos ma domláti knihou. On ma seriózne domláti knihou. To je čo za nechutný útok? To bol dobrý humus toto. Dobré šípy mám v sebe napumpované. Toto sa mi nepáči. Toto zaváňa bosom alebo niečím veľmi zlým. Hello? Celým ťa tu zničím. Aha. Marika. Shit. Ale ľúbi sa mi tu. 2 seconds later. Robíš si riť zo mňa. Fucking pieces of shit. Ešte je Alex, no jasné. Už ma chcel zase ubiť tou knihou. Oh no. Alex, takto nebudeme kamaráti. Son of a fucking bitch. Wolf of Radagon? On sa nevolá len Radagon? What? Toto není Radagon, že? Jaký Great Enemy Achievement? What? To nebol Radagon, že nie? Ja aj však Radagon je ten hlavný. Nechcem zabíjať vás, ja vás mám rada. Za to vám... Oh no! Choď preč, tak, presne, choď preč. Oh shit. Nie! No ju musím vypnúť tú gulu, ona sa dá vypnúť niekde. Nechaj ma! Oh my god, no! Stop it! No! Bože! To riti aj s ním, jak mi leze na nervy. Tam máš. Fuj, takýchto rýchlych zmrdov nemám rada. Oh hell no. Dajte mi Grace, ja úplne viem, kto tu bude. No jasné, ja som to vedela. Tak teraz sa bude veľa umierať. Au. No pome. Jedno bitch. Našťastí, čo? Kechky, čo? Nerozumiem ti ani pol slova. To riť. Toto bude dobrý rand. To, bože môj! Toto bude dobrý rand. Ja šľak už tráfi z tejto čúzy čarovnej, ja tak neznášam magov. Toto je taká kráva. Koľko z pol planéty, aby som sa k nej Ty ešte sa opováš padnúť. Ešte sa opováš padnúť, ty kráva jedna blbá. Oh my god, to není fér, veď ona si privoláva. To čo je? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Choď do pekla, už sa nevracaj, prosím. Fuj! Prdele, čo mám robiť? Čo je Rebirth? Locked! Daj mi kľúč, prosím. Au! Normálne mám krč v ruke. Toto ma bude ohrozovať na zdraví. Aj tu sú vážky! Tie nedajú pokoj nikdy asi, že? Nie vy! I don't like this. Je to až moc jednoduché. What? Oh shit! Pozri, kam sa dostanem, tam pôjdem. Nemám nejaký jasný plán.
Oh shit. Ja som si myslela, že možno ten rytier sa tak chápeš volá, že snail, alebo tak. Ako nedávalo mi to zmysel, čakala som nejakého obrieho slimáka. Oh shit. Ouch. Mala som ísť stadiaľ vôbec? Trapas. Musíme zistiť, ako funguje. Tá svinia je rýchla. What now? OK, toto bude tvrdší oriešok. OK, kašlem na neho zatiaľ. Toho si nechám niekedy off stream, dobre. Ste nevideli. Ale škrabla som ho. Bitch, I'm back. Hehe, a čo mám? No, to už grs. Môžem dostať tvoj meč a tvoj štít? Ten si ani nevšíma, kokos. Toto môžem mať na hlave? Is that you? I'm looking for... To bola korytnačka a bola priesvitná, ty kokos. Solving puzzles. Oh, puzzles. You need brain for that. Počkaj, ty si tuším kamoš, nie? A Iji! Okay, what the fuck? No! No. Neviem, kam idem, popravde. Ten sa ulieva, ty kokos, v kostole. Shit. Ma prezradil! Alebo mám ísť takto. Ja som sprostý človek. Come on, tam je boss. Great enemy. Loretta's bow. Loretta's slash. Achievement. Nice. Rány, už sa neschovávaj. Rány, už ma prosím ťa, pozvi na kávu. To je zakalené. Torrent, späť v akcii. You dead. Kokos, tá rány. K nej sa človek proste nedostane len tak. Som krásne očernená. Really? Is it happening? Hello. Našli sme rány. Mi sa ľúbia to aj 4 ruky. Čo? To je všetko? Ty mi nič nedáš? What? Rány. Chod do keľu. Ja by som byť ňou radšej nemárnila svoj čas niekým, kto má taký klobúk ako ty, ale však dobre. To je celé? Táto, ale toto ma nemôžeš táto preháňať hore, dole, hore, dole.